Tipy. Zuzka, čo myslíš tá? No, Danka Brilová. Danka Brilová. Teraz by som poprosila farfári. Máme nejaké? Až poviem. Takže s počtom 9 hlasov, a to je fakt dosť, vyhrala Lulu. Lulu pre svoj šarm a krásu, pôvod a úprimnosť, princeznou silu a úžasnú priateľskosť vyhrala kráľovnú tohto plesu. Poprosím teraz Hanku, aby jej odovzdala, teda Paku, aby jej odovzdal slávnostnú korunku. No, výborne. A teraz, no, kto bude partnerom tejto nádhernej mladej dáme? Súboj sa odohrával medzi Matej Griač, Jaro Sedláček, Bublina, Baby, Maťo Brila a Granko. Opäť poprosím tipy. Kto by to tak mohol byť? Baby. Gánko jednoznačne. Bublina. No. A partnerom tejto krásnej dáme s počtom 11 hlasov sa stáva Bublina. Bublina, poď k nám. Čvárny to mládený, huslista a spevák, folkový tanečník a výborný priateľ, galantný Bublina, inak Ondrej Pašu. Získal sponu na kravatu. Krásne. A teraz vy dvaja. A ešte som zabudla spomenúť Barbarku. Tá bola tiež veľmi v úzkom súboji. Teraz vy dvaja nám pekne zatancujete krásny spoločný tanec. A keď budete mať pocit, že už sme ich dosť vydusili, tak sa k nim môžete pridať.